Vítam všetkých hackingových nadšencov na YouTube channeli Top Hacking.sk. Dneska sa vlastne pozrieme na to, ako dostať z počítaču všetky údaje o rôznych Wi-Fi sieťach, na ktoré bol kedy počítač pripojený, plus všetky heslá k týmto Wi-Fi sieťam. Takže ako prvé otvoríme si konzolu. Konzolu otvoríme následovným spôsobom. To znamená napríklad buď C-Start si ju vyhľadáme, CMD napíšeme do štartu, alebo Windows tlačítko na počítači a R, vtedy vyjde takáto konzola. Tam vlastne napíšeme CMD a dáme Enter. Ja tu mám konzolu už predpripravenú. Ešte treba dať na to pozor, klikneme na konzolu, keď si ju napríklad nájdeme C-Start, klikneme na konzolu pravým tlačidlom a dáme spustiť ako administrátor, aby nám boli vlastne všetky veci, ktoré tam budeme zadávať, automaticky povolené. Čo sa týka príkazov v konzole, poznáme príkazy napríklad dir. Tento príkaz vlastne ukáže všetky podpriečinky v aktuálnom priečinku, kde sa v konzole nachádzame. S krátkou CLS zmážeme aktuálne konzolu. Ďalej poznáme príkaz netsh. To je vlastne príkaz na zmenu a detaily sieťových rozhraní. To znamená, že môžeme sa pozrieť do detailov. netsh-h vlastne ako help. Tam vypíše všetky príkazy, ktoré sa spájajú vlastne s tým netsh, ktoré môžeme použiť a v budúcnosti pravdepodobne aj použijeme na týchto kurzoch. Čiže môžeme si to premazať CLS. Môžeme si napísať prvý príkaz, čiže netsh VLAN vlastne ako aktuálna naša sieťová karta, SH ako show, ALL vlastne, aby nám ukázal o všetkých Wi-Fi-nách tie detaily. Môžeme si to uložiť do súboru wifi.text. Dáme Enter. Teraz sa na to vlastne do C uložilo. Keď si otvoríme to C, máme to tu uložené. Môžeme si to otvoriť. Vlastne všetky údaje o všetkých Wi-Fi sieťach tu máme vypísané. Čiže šipkou hore vlastne sa zopakuje ten príkaz, ktorý chceme. Môžeme tam dať napríklad Wi-Fi 2, ešte raz Enter. Urobí sa nám vlastne ten istý druhý súbor. Ďalej si môžeme ukázať príkaz netsh, VLAN ako sieťové karty, show, ukázať profily. Tu nám ukáže vlastne mená všetkých Wi-Fi sietí, ktoré na tomto počítači kedy boli uložené a spustené. Keď chceme nejakú konkrétnu Wi-Fi sieť vybrať, tak vlastne je to ten istý príkaz, akurát nie profiles, ale profile. Zadáme meno Wi-Fi siete, stlačíme Enter, ukáže nám o tej Wi-Fi sieti vlastne všetky informácie, ukáže nám vlastne všetko okrem hesla. Keď chceme ešte aj heslo vidieť tejto Wi-Fi siete, pridáme nakoniec key rovná sa clear a po stlačení Enter nám vypísalo vlastne všetky údaje o tejto Wi-Fi sieti a môžeme vlastne vidieť, že tento key content je vlastne heslo tejto Wi-Fi siete. Teraz vám ukážem, ako sa dá vlastne urobiť z toho spustiteľný súbor, ktorý vlastne vykoná túto operáciu celú za vás, bez toho, aby ste museli otvárať konzolu. To znamená, otvoríme si práve tlačítko myši si dáme si nový textový súbor. Tento textový súbor si otvoríme, napíšeme do neho podobný príkaz, ako sme písali do konzoly, s tým, že bude tam vlastne jedna menšia zmena. Čiže dáme si netsh, VLAN. Teraz však si dáme export, aby nám ten výpis vlastne vyplulo do priečinku, ktorého zadáme. Dáme si profile. Aby nám zobrazilo heslo key clear. Pardon, tu je rovná sa.
A napíšeme si teraz vlastne, do akého výstupu dostaneme všetky tieto informácie. Čiže dáme si folder rovná sa C do C dvojbodka a backslash. Keď máme príkaz napísaný v textovom súbore, môžeme vlastne zmeníme si ešte tento folder, dáme tam napríklad D, aby som vám ukázal, vlastne prídete si do ktoréhokoľvek adresára, kde to budete chcieť skopírovať, označíte si adresu, dáte ctrl+c, označíte si folder rovná sa a za rovná sa vložíte, hej, D lomeno hack. Čiže vlastne uložíme to, necháme si to tu otvorené, ten priečinok, aby sme videli, ako sa to sem skopíruje. Tento teraz textový súbor vlastne dáme premenovať a môžete si ho nazvať ako chcete, napríklad video script, dajme tomu a .cmd. Musíme to koncovku zmeniť na cmd, aby sa textový súbor vlastne prepol na ten konzolový súbor, kde vlastne do tej konzoly automaticky zadá príkaz. Čiže dáme si .cmd, stlačíme Enter. Pýta sa nás, či naozaj chceme zmeniť príponu súboru, dáme áno. Dáme áno. Teraz automaticky, keď klikneme na tento súbor, otvorí sa konzola, zadá sa do nej ten príkaz a do tohto priečinka nám vypíše všetky Wi-Fi, všetky údaje o Wi-Fi a rovnako aj hesla od Wi-Fi. Urobí to všetko na pozadí, tak aby to vlastne nebolo vidieť, aby to užívateľ nevidel a urobí to rýchlo, aby sme to vedeli použiť vlastne aj v rôznych iných veciach. To znamená, rozklikneme, dvakrát klikneme a máme tu všetky heslá. Môžeme si pozrieť a tu máme key materiál, heslo, meno Wi-Fi a všetky ostatné veci. Dobre, ako to teraz vieme využiť v rámci nejakého iného počítaču? OK, ja tu mám teraz nachystané USB vlastne s tým istým súborom. To znamená, vlastne náš cieľ sa zdvihol od počítača, odišiel preč, nehal počítač nezabezpečený na stole. To znamená, pichnem do ňoho USB sa otvorí, je tu ten istý videoskript, dvakrát sa klikne na ňo a všetky veci nám vlastne vypíše automaticky na ten USB kľúč. Je to uložené, USB kľúč sa vyťahne a všetky údaje, heslá od Wi-Fi sieti sú uložené na vašom USB kľúči. Nikdy nenechávajte nezabezpečený počítač na stole, v knižniciach, v rôznych iných miestnostiach, v práci. Vždycky sa aspoň pokúste urobiť nejaké základné zamknutie Windowsu, odhlásenie sa a najlepšie nespúšťajte vlastne počítač z očí. Teraz sme si ukazovali iba Wi-Fi siete. Samozrejme dajú sa takto stiahnuť akékoľvek súbory, či už heslá vlastne z prehliadačov, cookies z prehliadačov, rôzne kľúče na dešifrovanie, ktoré máte v počítači alebo podobne. Takisto aj súbory, samozrejme nejaké obsiahlejšie súbory, ktoré majú niekoľko giga, tak samozrejme to trvá dlhšie to kopírovanie, ale týmito príkazmi sa dá všetko spraviť. To ešte nehovorím o veci, napríklad, že na ten USB kľúč sa kľudne mohol dať nejaký backdoor alebo nejaký malware, ktorý by ste mali zapnutý v počítači, o ktorom by ste nevedeli a mohol by byť váš počítač vlastne sledovaný nejakým keyloggerom alebo útočník by ho mohol ovládať na diaľku. Takže treba si na všetky tieto veci dávať pozor. Ako poslednú vec, samozrejme vás chcem upozorniť, že všetky tieto veci, ktoré tu robíme, sú nelegálne a treba ich robiť iba buď so súhlasom vlastníka, administrátora, alebo skúšať to vlastne sám na sebe, sám na svojom počítači a na svojich systémoch. Ďakujem za pozornosť
Ak máte nejaké otázky, napíšte do komentára, like, odber určite poteší a vidíme sa pri ďalšom videu.